Čaute, teraz Baldown v 3. vlogu a na to je téma reakcie našich rodičov, keď sme im povedali, že natáčame vlogy a gaming, čiže vlogy a hry. Reakcia 1, ja teraz predstieram, že som Danger a Danger predstaví, že je jeho mama. Reakcia 1. Mami? Čo chceš, synček? Natáčam gaming a vlogy na YouTube. Na YouTube? Áno. Čože? A aké prasačinky tam ty zverejňuješ? Vypadni okamžite! Vypadni! More, to je neslušné. Ty si počkaj do ďalšieho dňa, ako ťa strieskam. A teraz, ja robím Baldowna a Baldown robí teraz svojho otca. Takže reakcia Baldownovho otca. Oci, No? ja som na YouTube začal natáčať vlogy a gaming. Vadí to veľmi? Si normálny, čo? Aha! Toto boli naše reakcie môjho otca a jeho mami. Presne tak. Takže, pokračovanie vlogu bude aké? Tak, pokračovanie vlogu. Tento vlog bol, ako viete, vypadni. Tento vlog bol... Prestaň. Dobre, už stačí. Tento vlog, ako ste si všimli, boli reakcie našich rodičov. Takže... pokračovanie ďalšieho vlogu bude také, že Baldown sa nám to krásne vybliekol. Bude mať modnú prehliadku. A potom máš krátne tričko. No 5 bodov, no 4 body, no fuj. No bože, videli ste už také? Nevideli? No tak to si pozrite, to je proste super. Takže Baldown vám povie, čo bude ďalej. Takže ja si dám chvíľu odstup a Baldown vám povie, čo bude ďalej, aké vlogy, gaming a poprípade všetko. Akože už sme vám to povedali vlastne v prvom a v druhom videi, ale nechám to na Baldowna. Dúfam, že to neskokce. Takže, ako hovoril Danger, že budem pokračovať, takže vám poviem o challenge, ktorý bude možno, že pondelok. No, nepovieme aký, ale bude to zaujímavý challenge. Budeme v pondelok, neviem, či ho vydáme utorok alebo hneď pondelok. To nevieme, lebo musíme ešte spracovať. Akože nevieme, či vyjde pondelok, ale už vieme. Minule sme hovorili, na to si pamätám, že chceli sme robiť vajcový challenge, hej? Áno. A ten, žiadny dvojzmysel, ten bol taký, že mali sme si dávať, posunú sa tam pre Boha, že mali sme si dávať otázky a na tie otázky sme mali odpovedať. Každý mal mať 5 otázok a ten, kto nezodpovedal správne, mal tomu danému človeku robiť o hlavu vajco, hej? Ale zmenili sme to a ten challenge bude taký, že bude pravdepodobne pondelok, a pondelok sme u Baldowna. Teraz tretí vlog, čo točíme, reakcie našich rodičov, tak sme zase u mňa. A BTV zase sa spomínam. Máme tu nové osvetlenie, takže toto video by malo byť lepšie ako prvé a druhé. Lebo samozrejme bude aj lepšia kamera, takže budú tie videá lepšie. A aj to osvetlenie je dobré, hej, takže tu sa parádne natáča v tejto izbe. No takže challenge na pondelok má byť taký, že vlastne budeme si dávať tiež otázky, ako v tom vajcovom challenge, keď ešte dobre, oprav ma keď, dobre to mám, OK. Takže budeme si dávať otázky, zatiaľ ešte neviem koľko ich bude, ale je to skôr také isté, ale keď odpoviete zle, no tak nerozbijete tomu danému vajcu o hlavu, ale môžete mu dať hociakú úlohu, úplne hociakú. Takú šialenú, akú ste len dokázali vymyslieť, áno? Takže to bude hociaká úloha, takže nebudeme na to pripravení, že čo budeme robiť, takže to bude fakt super. A malo by to byť pondelok podľa všetkého. Áno. Bude to od Baldowna doma. Hej, u Baldowna doma to bude, to som už hovoril. A otázky budú ich 5 alebo 10, zatiaľ ešte nevieme. Ale môže byť, že nemusí to byť utorok, ale môže byť aj... Pondelok, nemusí to byť pondelok, akože, čo si chcel povedať? Že nemusí to byť pondelok, môže to byť aj zajtra. Nedeľu.
Podľa toho, koľko máme roboty s týmto vlogom, keď ho zostrihame. No, dneska je, čo je dneska? Dneska je sobota. Dneska je sobota. Ešte zajtra ho zostrihame a potom ho vydáme. Buď, neviem, či ho dneska ešte stíhame zostrihať, buď ho zostrihame dneska, alebo zajtra, a zajtra, keď ho zostrihame, zostrihame aj upravíme, tak potom ho chceme vydať a neviem, dneska bude vylepšené, ale dneska v sobotu nebude vydané. Viem, že zajtra maximálne bude vydané, ale dneska možno bude len vylepšené, hej. Takže tak. Chceš nám ešte niečo povedať, Baldaun? Je to na tebe. Už nemám čoho povedať. No, toto bolo také stručnejšie videjko, si myslím. A aj kratšie. Aj kratšie, ale vlastne aj prvé, aj druhé sme mali také krátke. Ale vlastne teraz, akože pondelok, keď to bude pondelok to video, tak to video bude oveľa dlhšie, akože, hej, možno takých 10-15 minút to bude mať, neviem. Možno, hej. Neviem, lebo každý bude mať 5 otázok, alebo 10. No, takže to by malo byť na dneska všetko. Áno. OK, takže sa majte zatiaľ. Pondelok sa uvidíme pri našom super challenge. Takže, dovidopo!